Prajem všetkým priateľom Veroniky, všetkým seniorom, ktorých už som niekoľko razy sprevádzal, aby teda prežili toto postné obdobie lepšie ako kedykoľvek v živote. Ja si myslím, že toto je v našom potenciále a isté, že v Božej vôli, aby sa skutočne zduchovňovali, aby naberali síly. A tu pozdravujem všetkých 350 km na sever od polárneho kruhu, kde žije v meste Tromsø 70 000 obyvateľov zo 140 národností, samozrejme aj našich krajov. A samozrejme v tejto zasteženej prírode by som poprel všetkým slova Izaiáša proroka, aj keď boli naše hriechy ako šarlát, oni zbelej ako sneh Božím milosrdenstvom. Teda jednoducho pracujeme na sebe, buďme k sebe disciplinovaní a oslavujeme túto disciplínu. Tým, že žehnáme druhých, že druhých budeme mať radi, že druhých budeme priťahovať k Ježišovi Kristovi. Teda ja dúfam, že to veľkonočné posolstvo, ktoré vrcholí v obnove našich krstných sľubov, všetci prežijeme a všetci budeme z toho profitovať do ďalšieho nášho apoštolátu. Teda všetkým žehnám a prajem požehnaný pôst a ešte krajšiu Veľkú noc.